Chudoba nie je minulosťou. Tak, ako existuje tma popri svetle, je tu aj chudoba popri bohatstve. Chudoba to nie je niečo, čo sa nás netýka. To nie je len Afrika a jej smutné hladné deti. To nie sú iba veľké mestá s obrovskými chudobnými štvrťami. Stretávame ju. Aj keď zatvoríme oči, ona nezmizne. Stále bude klopať na naše svedomie. Chudoba sú aj tí, ktorých stretávame každý deň. Ustarostená tvár a možno aj zmierenie so súdom. Pocit bezmocnosti a zlosť na seba a na všetkých okolo. Riešenie? Mnohí z postihnutých ho hľadajú tam, kde nie je. A na problém chudoby sa nalepí ďalší problém. A ďalší a ďalší. Až je z toho začarovaný kruh. Čo robiť? Nemôžeme ju odsunúť do zabudnutia. Nepatrí do starých filmov a minulosti. Je tu a týka sa nás všetkých. Nedeľná prechádzka v zimnom popoludní s naozaj otvorenými očami nám môže všeličo ukázať. Uzimené postavy, vystierajúce ruky i snahu pomôcť si kto ako vie. Chatrné prístrešia tých, pre ktorých chudoba nie je iba slovo. Prečo takto skončili? To je otázka. Niektorí kvôli vlastnej hlúposti a lenivosti, ale niektorí určite aj nedobrovoľne. Nie každý z nás mal to šťastie, že sa narodil do normálnej rodiny. My máme každý deň raňajky, teplý obed, máme svoj kútik, miesto, kde si môžeme robiť domáce úlohy. No sú aj takí, ktorí nerozmýšľajú, čo budú jesť, ale či budú jesť. My sa niekedy nevieme rozhodnúť, akú mikinu si oblečieme, no oni nevedia, či si zajtra budú mať čo obliecť. Netvárme sa, že ich nevidíme. Chudoba nezmizne, ak si ju nebudeme všímať. Vykročme k ním, nebojme sa. Oni sú tiež ľudia, len majú trochu smolu. Podajme pomocnú ruku tým, ktorí si nevedia pomôcť sami a bude sa krajšie žiť všetkým.